Slnečný dvojizbový tehlový byt s balkónom o výmere 58 m2 sa nachádza v Žiari nad Hronom na ulici SMP číslo 573 oproti budove gymnázia. Byt na druhom poschodí s novými plastovými oknami je v pôvodnom stave. K bytu prináležia 3 pivnice spolu o výmere 12 m2. Kuchyňa je orientovaná na východ. Jedna izba na juh a druhá izba s balkónom na západ. V izbách sú pôvodné drevené parkety, v kuchyni a na chodbe PVC krytina. Obytný dom je čiastočne zrekonštruovaný, má novú strechu a zrekonštruovaný vchod. Mesačné platby za byt sú 150 € pre 2 osoby. Byt je k dispozícii ihneď. Cena dvojizbového tehlového bytu s balkónom je 28 990 €.